Liško, drž balónik a čakaj. Držím. Obligátna otázka. Ako vždy, ešte to baví? Počujem vás stále viac. Okamžite cholesterol. Takže... Ale čo ti to teda povedal, hej? Povedal mi, že došli za ním, oslovili ho, ale teda, že samozrejme odmietol. Ale je pravda, bol som oslovený pár mesiacov dozadu. Pár mesiacov, povedzme 2. Že teda, čo by som povedal na takú alternatívu. Hovorím, že no, pán bol Mikoš, myslím si, že lepšie by som vládlo. Že teda či taká nová vláda bude musieť dostať podporu. Odpočúvanie novinárov. Vyzývam predsedu Parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky, aby bol chlap. A jeho ministri. Aby vedeli, čo je ich zodpovednosť. Vyzývam ich k tomu, aby odstúpil. Richard Sulík musí byť neuveriteľne nervózny. Žasnem nad tým, aké konštrukcie vie Richard Sulík navymýšľať, keď mu tečie do topánok. Naozaj nad tým žasnem. Materiálne škody. Totiž marihuanu by som určite legalizoval. Nech sa normálne voľne predáva, povedzme, Aj pestovanie. nech je uvalená daň na to nejaká. Áno, ale... Naozaj tu len ide o to, kto má minimálne množstva v sebe, ale aj pri sebe najmä. To následne má v sebe. Áno, a následne v sebe, tak skrátka týchto...